Milí priatelia, som veľmi rada, že po druhýkrát u nás môžem privítať túto sympatickú pánsku zostavu, ktorou je skupina Atmos. Ahojte chlapci, vitajte. Ahoj, ďakujeme. Chlapci moji, ja neviem, či by pamäť dobre slúži, ale minule, keď ste boli len traja. Je to aj dosť možné, že sa mýlim, pretože ste tu už neboli takmer 4 roky. A je to fakt tak? Boli ste len traja? Áno, a sme sa rozšírili o ďalšieho člena, vlastne trúbkára, ktorý k nám prišiel, aby sme to trošku teda posunuli, oživili ďalej s tou trúbkou a aby to bolo také krajšie, no. No a myslím si, že tým trúbkárom bude práve tento sympatický mladý muž. Tak sympatický mladý muž, tak povedz niečo o sebe, aby ľudia vedeli, kto je ten trúbkár, čo je ten trúbkár. Dobrý večer prajem. Tak volám sa Andrej, ako pol kapely. Sme dvaja Martinovci, dvaja Andrejovci. Hrám na trúbku od 10 rokov, od malička v podstate. Od 10 rokov, to znamená, že si chodil na základnú umeleckú školu, alebo si to ešte aj ďalej študoval? Áno, študoval som aj ďalej, základnú umeleckú školu, kde ma pripravovali potom na konzervatórium, ktoré som absolvoval, konzervatórium, a tak venujem sa hudbe až doteraz. Konzervatórium v Žiline? V Topolčanoch. Áno. Dobre, a môžem sa spýtať, čo robíš teraz? Okrem toho, že teda hráš na trúbku v tejto kapele? Áno, zamestnanie je vojak z povolenia. Najskôr som bol ako vojenský muzikant na Čestnej stráži prezidenta. Potom som zmenil funkciu kvôli vzdialenosti domov, bližšie k rodine. A tak hudba som nezanevrel a stále sa venujem hudbe. No tak toto som naozaj nečakala, takúto bohatú odpoveď, dokonca pri Čestnej stráži prezidenta. Wow. A to naozaj dokáže ten človek, ktorý tam stráži, dokáže stať bez pohnutia, pomaly bez toho, aby aj mrkol očami? Určite áno. No, sú veľmi školení na to, vycvičení. Pravidelné nácviky robia vojaci na takéto veci. Tak, teda to som nerátala, že sa toto dozviem. Super, teším sa. Dobré, chlapci moji krásni, vy keď ste tu boli naposledy, tak si spomínam, že ste prišli s CD-čkom, ktoré sa volalo, ak sa nemýlim, Chasa veselá, potom bolo ďalšie Slobodienka moja, no a teraz sa niečo šuchoce o tom, že by ste mali už robiť na ďalšom. Je to tak, pán kapelník? Áno, je to pravda, pomaličky na ňom pracujeme a nás ho zatiaľ nemáme, ale tak veríme, že čo skoro to bude. A čo môžeme očakávať na ňom? Budú tam známe ľudové pesničky a niečo autorské a niečo modernejšie. Také pol na pol to bude. Takže a autorské, keď sa povie autorské, tak sa myslí čo? Kto vám robí texty a kto vám robí hudbu? Hudbu a texty si robíme sami väčšinou. Sami, všetci štyria sa zatvoríte niekde a tvoríte, áno? Tak dobre to chápem. Alebo komu je určený text a komu hudba? Tak väčšinou to robím ja, ale zapájajú sa aj chalani s tým, že niečo tam doladia alebo upravia ten text alebo melódiu. Áno. No, takže teda vidím, že usilovnosť vám nie je cudzia, že naozaj pracujete vo veľkom, ako sa patrí. No a aj dnes odznejú nejaké piesne z toho nového albumu? Áno, mali by odznieť aj v tejto relácii vlastne piesne z toho pripravovaného, teda uvidíme toho CDčka, takže máte sa na čo tešiť. No tak už aj ja osobne sa teším, verím, že aj naši televízni priatelia, aj tí, ktorí sú tu s nami. No chlapci moji, tak spýtam sa ešte také, no začína nám tá krásna jar, všetko to tak rozkvitá. A by som bola zvedavá, že či aj vy také sa podieľate na nejakej práci v záhrade, robíte niečo v záhrade, bývate v rodinných domoch alebo niekde v činžiakoch? Áno, tak všetci štyria bývame v rodinných domoch a ako isto viete, okolo rodinného domu je stále čo robiť, takže roboty je viac než dosť. A teraz s tým počasím ste spokojní, ako toto s nami si zahráva? Tak počasie je určite netradičné na túto dobu, tak čo, ale čo už narobíme, nenavyberáme si. Takže už aj niečo máme posadené, áno? Trávičku. No veď tá je dôležitá. Jasne. Tá je veľmi dôležitá. Chlapci a vy, čo pracujete doma v záhrade, tiež pomáhate buď partnerkám alebo manželkám? Tak áno, keď to čas dovolí, lebo každý je pracovne v dnešnej dobe vyťažený, takže každý to kombinuje, ako sa to dá. Ale keď teda je voľno a dá sa, tak určite. Jasne. Takže čo môžeme vo vašej záhrade napríklad také nájsť, keby sme sa tam neskôr prešli? Čo sa vo vašej záhrade dá nájsť? To je môj len bordel. Bordel? To už aj bordel... Bordely sú už aj v záhradách?
Ja som sa prednedávnom práve že presťahoval do nového domu a na tú záhradu ešte nebol čas, takže je tam kopu roboty okolo iných vecí, takže a záhradu neriešime momentálne vôbec. No tak jasné, to je úplne pochopiteľné. Takže bude krásny nový dom, všetko to bude vynovené, no tak to je radosť, jasné. Takže to, čo je v záhrade, je momentálne úplne nepodstatné. Dobre, chlapci, vidím teda, že ste pracovití muzikanti, dokonca viete sa a uplatniť aj v záhrade a viete sa uplatniť aj v kuchyni napríklad, že v kuchyni by niečo sa uvarilo, upieklo? No, tak asi čajík. Alebo cestom je si manželke. Áno, áno. Dobre, no ale predsa len to vidím na vás, že pre vás je tá muzika na prvom mieste. No a ja už vás nebudem teraz naťahovať, nebudem to zdržiavať, pretože ja to vidím na vás, že vy už chcete ísť hrať a spievať. Dobre, chlapci, tak som veľmi rada, že ste opäť u nás. Verím, že prídete i na budúce. No a tešíme sa na tie nové skladby, ktoré teda už budú onedlho na novom CD-čku. Ďakujem veľmi pekne, milí priatelia, skupina Atmos. Sme nesmierne radi, že sme to tu troška roztancovali a teraz si dáme troška čardášik. Poďme naňho, nebudeme to zdržiavať.